Dimitri, čo sa s tebou stalo? Ach, ty kokos. Dimitri. Jak ťa volajú teraz tu v Košiciach? Ja sa. Ty si to ten pes Bastervilský? Dimitri. Ty si koľko dneska popil? Si popil dačo, alebo... Čeko vola. A povedz nejakú basničku, alebo dačo. Ja basničku? Aj. Basničku nejakú. Išiel nejaký hore dolu. A tak tam noha dolu. Išli nejaká hore z piči. A tak tam pida z piči. No ale ty si na mraky, či čo? Jak? Na mraky? Nie, na bomby. A si popil dačo dneska, či čo? A to tebe vie. Ja nepím alkohol. Urob, jak robia mačky v Jaklovciach. A to sú jaké mačky? Švajčiarske či jaké? To sú také perské. Perské, ale je skade perské. Stokajská. Stokajská, hej? A vieš robiť aj jelenia, keď marujú a také? Áno. No, urob. Jak? Och, ty kokot. Ty vám by som bol uznal. Dobre. Pre televíziu Markíza, Martin Tribula, Juki Papaya. Povedz dovidenia, priatelia. Ja som si došiel asi.